Kamenici nad Cirochou sa konala netradičná svadba. Tá sa niesla v znamení zemplínsko-rómsko-a-tureckom duchu. Svadobný deň Liliany a Samuela sa začína v tichu ich spoločného domova. Starostlivo vyzdobený v tento deň žiarí radosťou a očakávaním. Nevesta Liliana sa pripravuje na svoj veľký deň. Jej šaty, elegantné, zdobené syntetickými drahokami, zvýrazňujú jedinečný štýl a noblesu, ktorú si vybrala pre tento výnimočný okamih. No Liliana ostáva verná svojim koreňom, na redový tanec si obliekla tradičný zemplínsky kroj, síto červeno, bohatý, vyšívaný symbol hrdosti, úcty k tradíciám rodného kraja. Ženich Samuel neskrýva emócie, v modernom obleku pôsobí elegantne a sebavedomo. No aj on si počas redového tanca oblieká zemplínsky kroj, čím vzdáva poctu rodinnej kultúre. Liliana, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Samuel, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Presúvame sa do svadobnej sály, kde nás víta atmosféra oslavy, pohostinnosti a vône dobrôt. Stolí sa prehýbajú pod záplavou jedla. Je tu všetko, čo patrí k pravej zemplínskej hostine. Zákusky všetkých druhov a chutí, desiatky podnosov, stovky kúskov, každý jeden zdobený čerstvým ovocím, jahody, maliny, čučoriedky, hrozno či kiwi. Farebná mozaika sladkostí, ktoré nielen chutí, ale aj lahodí oku. Tradičné aj moderné, jemné, krémové, ovocné, pre každého niečo. A komu viac chutí slané, nech sa páči. Pečené prasiatka s chrunkavou kožou, šťavnaté kúsky mesa ako od babičky, vedľa toho domáce jaternice, klobásky, udené šunky, rolky a ďalšie dobroty, ktoré nenechajú nikoho hladného. Osveženie zabezpečuje bohatý výber nápojov, domáce pálenky, miešané drinky, bublinky aj nealko pre tých, čo dnes len tancujú a oslavujú. A tu sa už pozeráte na turecký tanec, ktorý pred nich pripravila nevesta. Na terase to rozvonialo čerstvo ugrilovaným mesom. Grillmajstri sa celý deň starali o to, aby si hostia mohli pochutnať aj pod holým nebom, s výhľadou, vôňou dymu a poriadnou porciou domácej pohody. Ani na tých najmenších sa nezabudlo. V detskom kútiku sa o malé ratolesti postarali skúsené animátorky s hrami, kreslením, balónmi aj smiechov, a tak si svadobnú zábavu mohli užiť rodičia aj ich deti.
teraz už tiško, poďme sa pozrieť všetci na to najdôležitejšie a tým je redový tanec. Po svete si veľa chodila, nikomu tu z prítomných si problémy nenarobila. Aspoň dúfam. Doteraz si bola svojim rodičom kamarátka, odnes bude svojim deťom matka. Takže sa ťa pýtam, poprvýkrát chce svoju krásnu hlavku sťať, alebo svoj bielý vienok sňať? Hop! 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 Hej! Tam. No. Milá naša nevestička, to sme ti zatancovali, dali sme ti podľa mňa dostatok času si rozmyslieť svoju odpoveď a preto sa ťa tretíkrát a poslednýkrát pýtam, či mi dovolíš tvoj bielý vienok sňať, alebo tvoju krásnu hlavku sňať. Hej! Nenašepkávané. Vienok sňať. Čo? Čo? Počuli zadu? Vienok sňať. To ja som nepočul dnes, že ševi. Hej? Ešte raz. Vienok sňať. Vienok sňať! To tak. Vienok sňať! Slobodoňko moja, ja nie miła. Slobodoňko moja, ja nie miła. Moja divočka, už nebudu nikda. A práve sa pozeráte na čepčenie nevesty. Podľa tradícií čepčenie nevesty je jedným z najdôležitejších krokov svadobného večera.
Kamenice nad Cirochou, redakcia spravodajstva a Erik Hlavlaka to sovie Press TV.